Dobrý deň. Na polnom dni v Lipčanoch so spoločnosťou Bayer sme predstavili praktické skúsenosti s digitálnym lapačom, ktorý slúži na odchyt škodcov, najvýznamnejších škodcov v ozimnej repke. Tento digitálny lapač má kameru, ktorá zasiela fotografie do aplikácie a agronóm sleduje výskyt škodcov 365 dní v roku. Tento lapač slúži na presnejšiu signalizáciu škodcov a potom efektívnejšiu aplikáciu insekticídov v poraste.